čistím, čistím čižničky, veď som chlapček maličký. Do okna ich čisté dám, urobím to čelkom sám. Tak aj takéto básničky recitovali deti v piatok Mikulášovi v Hodruši Hámroch. Aj keď akcia sa tradične začala rozsvietením stromčeka, celá sa ale hneď presunula do klubu mladých na Kyslej. Mikuláš ako taký zapálil stromček a z dôvodu nepriazneho počasia, mrholenia a sichravého počasia sme to presunuli do klubu mladých, čo máme tú sálu a kde sa deti budú aj zabávať. Nadprímerne až 50 detí sa prihlásilo tento rok na túto akciu, takže Mikuláš s Čertom a Anielom mali čo robiť. A tak sa spievalo, recitovalo a plakalo vyše hodiny, kým všetkým porozdávali balíčky. Cukríky, čokoládku, lízatko a neviem ďalej. Cukríky, tyčinky a všeličo možné. Nejaké také kočko, to má plakania cukríky. Ja si myslím, že čím ďalej je to stále lepšie a lepšie. Proste to je paráda, tá dedina sa rozrastá. Takže si myslím, že to je skvelé podujatie pre rodičov s deťmi. Bodaj by bolo takýchto akcií viacej. Nemám čo dodať, ja som veľmi spokojná. Myslím si, že takéto akcie venované deckám sú veľmi dobré, veľmi prospešné. Deckám sa to páči, môžu si to užiť, šišky si vychutnajú a hlavne si užijú dobrú zábavu. Akože Mikuláš to býva každý rok, je to veľmi super akcia, deťom sa to páči. Anielik, aj Mikuláš, aj Čert býva každý rok, venujú sa deťom, tancujú s nimi. Každý rok máme šišky, samozrejme rodičia si dajú, lebo detičky to všetko nestiahajú spapať. Myslím si, že je to super, že obec sa venuje takýmto spôsobom deťom a verím, že tieto zvyky im vydržia aj naďalej. Prekvapením pre všetkých, aj pre organizátorov, bol príchod troch škriatkov, teda miestnych mladých chalupárov z Prievidze, ktorí keď uvideli, čo sa v obci deje, spontánne nakúpili za tašku sladkosti a prišli ich nezištne porozdávať deťom. Samozrejme, tie sa nedali dvakrát ponúkať. A potom sa už len tancovalo, naháňalo a jedlo. Ďalšiu takúto akciu pripravuje obec už na budúci týždeň v piatok 14. Samozrejme, ako každý rok bude benefičný koncert, kde vystúpia všetky zaujímavé krúžky, nielen detské, ale aj dospelé a takisto súbor, ktorý vznikol tento rok na Kopaniciach.